Teda jedna z klasických vecí. Máte milá. Tu veľkonočné pozdravy, ktoré tento rok vyzerajú takto. A tento je bez podpisov, sa dá čosi napísať. A tento je s podpismi. Vlastne tieto posielame všetkým reholiam na Slovensku a ešte všelijakým možným ľuďom, ktorí nás poznajú. Každý mník, ktorý chce, tak si môže napísať, koľko tých pozdravov chce, takže tlačia sa podľa potreby a tým pádom aj vlastne jednotliví členovia spoločenstva môžu posielať svojim známym tieto pozdravy. Ďalšia vec, na ktorú som teraz strávil viacej času než zvyčajne, je náš občasník Estote Benedikty. Stačí prispieť na kláštor a budete dostávať vlastne trikrát za rok tento občasník. Mimochodom je prístupný tento časopis aj v elektronickej podobe na našej stránke. V tomto čísle časopisu sa píše aj o mníchovi s kamerou. Maličký stĺpček. Bratia sa priznali aj ku mne. Ja mimochodom robím tu na vlastne len grafiku. To znamená, že obsah ide mimo mňa, tak povediac. Občas tým sme dokončili včera. Dneska vlastne by mal byť už vytlačený, takže možno ho už dneska uvidíme aj vo fyzickej podobe, ale zatiaľ ho tu nemám, takže vám ešte fyzicky neukážem. Neviem, kedy sa mi podarí spraviť toto video. Môžem, že to chvíľku potrvá, pretože v tomto čase nás vlastne čaká nielen všetaké prípravy na sviatky, ktoré sú také, už taká bežná záležitosť, ale máme aj viacej práce a takej, nazviem to pastoračnej, lebo pomáhame vlastne so spovedaním kňazom v okolí. Čo sa nás týka ako kňazov tu na spoločenstve, tak budeme mať teraz viacej rôzne akcie mimo kláštora, akcie v zmysle sedenia v spovedelniciach. Mňa osobne to čaká najbližšie v nedeľu, na kvetnú nedeľu. Idem sa pozrieť, či nájdeme niečo na obed. Predčasný obed. Tentokrát v smere Rožňova ma čaká ešte návšteva pošty v Sviači, aby som mohol zazniesť všetky tie veľkonočné pozdravy. Keď som ich porátal, tak ich je 113. To bolo rýchle. Ešte musíme ísť zobrať palivo. Vlastne idem do Rožňavy, konkrétne plenárne zasadnutie konferencie vyšších predstavených ženských reholí. Ak poznáte konferenciu biskupov Slovenska, tak reholníci majú tiež dve konferencie, kde sú vyšší predstavení. No a idem tam preto, pretože sa spúšťal projekt Rehol.sk, znova bude reč o tomto portáli. Aj kvôli tomu, aby som povzbudil trošku reholné sestry v aktivite, keďže stále tam ešte veľa spoločenstiev chýba. A chceli by sme pohnúť veci trošku dopredu, aj čo sa týka rôznych projektov, ktoré sa tam dajú dať. Keďže máme ľudí, ktorí sú ochotní prispieť na činnosť reholí, ale treba im dať nejaký dôvod. Častokrát si ľudia myslia, že ako reholníci alebo vôbec klerici vo všeobecnosti, tak zjednodušene povedané, že sedíme si kde si v kláštoroch a po farách a inkasujeme peniaze od štátu. Ale realita vyzerá úplne ináč. A mimochodom chystám jedno možno trochu kontroverzné video, to sa ešte uvidí, kde by som chcel trošku povedať práve o tom, že kto nás platí. To by mohlo byť veľmi zaujímavé, lebo pravdu povediať sa mi noží bovačku otvára, keď niekedy počúvam o tom, ako ľudia berú
naše aktivity a to, čo robíme a ako robíme, tak chcelo by to asi uviesť trošku veci na pravú mieru. Mimochodom, za posledné dni pribudol celkom slušný počet odberateľov. Zvlášť to video o spovedi malo obrovský úspech. Pravdu povediac, ako poviem vám, že ja som mal obavy, že či ho budem tam vôbec dávať na ten kanál. Keď som to správal, som si tak hovoril, že akože je to také aj srandovné, ale je to aj vážne. A dá sa to zobrať všeliako a som sa tak bál, že či nie sa do toho nikto neobuje, tak akože, že si robím srandu, alebo proste podobne. A si hovoril, že možno sa to nehodí, ale dal som to tam. Teraz som pozeral nejakých 4000 pozretí, alebo koľko, ako... Takže vítam všetkých nových predplatiteľov. Je dobré, že ste tu. A je veľmi zaujímavé to, že aj tie odozvy, kvantum som dostal všetkých správ a kadečoho komentáre tiež boli a tak. Armin van Buuren. Počte doľava. To sú mi veci. V júli bude Armin van Buuren v Trenčíne do Kelu. Neviem, či to predo mnou vidíte. Svoj výstup mám za sebou. Celku došlo hladko. Ešte tu čakám, lebo ak by náhodou ešte nejaké predstavené mali záujem o nejakú vec ohľadom portálu, zatiaľ bežia rôzne iné body na zasadnutí. No, ideme naspäť. Ešte mi sestra Marta otvorí bránu. Hej. Chceš byť na YouTube? Nie, nechcem. Takže účasť na... Zde sa tak, že to je strašne kliše. Účasť na plenárke KVPŽR je úspešne za mnou. Hovorí sa, že zíde z očí, zíde z mysle. A je to presne tak. Aj keď stránky fungujú a všetko beží ako má kvázi, tak je stále dôležité, aby bola aj tá fyzická prítomnosť. Aby ľudia videli, že my za tým konkrétny človek, ono to spraví veľmi veľa. Mali sme večeru. Ešte som si chcel trošku ísť von, lebo je teraz také aprílové počasie naozaj tu na a niekedy prší a niekedy neprší. A pravdu povedať, ako neviem ako vy, ale ja osobne mám oveľa radšej takéto počasie, ako len keď je, ak sa ľudovo povie, pekne a svieti slnko a podobne. Pravdu povedať, takéto sa mi páči oveľa viacej. Chcel som sa ešte podeliť s jednou skúsenosťou, takou veľmi pozbudivou, ktorú som mal v Rožňave. Som sa zberal, keď som chcel odísť vlastne predtým, ako som už myslel, že pôjdem naspäť domov. Dostal som správu od jedného priateľa, ktorý ma prosil o modlitbu za jeho dcéru. A teda iba som povedal, iba som prečítal tú správu a teda som ich poprosil tie sestry, že teda, aby si spomenuli v modlitbe teda aj na ňu. A kto si povedal v tej chvíli, že a prečo to neurobiť hneď teraz? To bolo úžasné. Takže čo sa vlastne stalo, bolo to, že všetci vstali vlastne v tej chvíli a pomodlili sme sa za ňu, čo bolo veľmi, veľmi silný moment. Zdravím. Na pôde. No jasné, ja som na tej zastavu. Hej, práve nám došli hostia. Takže to bol taký krásny, veľmi silný moment dneska v Rožňave. Neviem, kedy toto video bude hotové, lebo budeme mať teraz dosť veľa vecí, ale no, dúfam, že sa to podarí. Ak sa vám páčilo, každopádne nezabudnite kliknúť na palec hore a ak by ste
chceli, aby som niečo pohovoril zvlášť, tak napíšte to do komentárov. Zatiaľ sa majte. Uvidíme sa pri ďalšom videu.